V prvom rade, ak chceme hrať Fortnite na Macu, je to veľmi jednoduché. Na to použijeme Luna, pretože ostatné možnosti sú väčšinou emulátory alebo podobné programy, ktoré môžu obsahovať vírusy. Preto je Luna najlepšou voľbou. Otvoríme si prehliadač a vložíme odkaz, ktorý vám nechávam v popise. Teraz klikneme na bezplatnú skúšobnú verziu a systém sa nás opýta na spôsob platby, pretože aj keď nám nič neúčtujú, je to potrebné na aktiváciu skúšobnej verzie. V mojom prípade použijem kreditnú kartu, takže zadáme bankové údaje a klikneme na pridať. Je dôležité, že ak nechceme, aby nám po skončení skúšobnej doby niečo účtovali, prejdeme do tejto sekcie a klikneme na zrušenie predplatného. Predplatné si budeme môcť užívať až do uvedeného dátumu vypršania platnosti. Počkáme, kým sa overenie dokončí a potom už môžeme vstúpiť do Luny. V rámci Amazon Luna môžeme hrať širokú škálu hier. Aj keď nemáme ten najlepší počítač, môžeme si bez problémov vychutnať množstvo titulov. Teraz prejdeme do vyhľadávača, napíšeme Fortnite a klikneme na hrať. Počkáme, kým sa hra načíta a potom si môžeme Fortnite užívať priamo na našom Macu bez potreby zložitej inštalácie.